zahrať s nejakým youtuberom. Dneska sa mi naskytla tá príležitosť. Preto pozeraj video až do konca a ideme na to. No, ja som akurát hral s jedným youtuberom. Jeho meno máte v názve videa. Tu ho vidíte a ja som s ním normálne hral, on chcel pošnúť Henka na jeho video a potom mi došlo, že ja môžem natočiť, pretože dneska si zreagujeme, že jak hral. Trošku ich idem vyplieskať s tou Bibi. Dúfam, že to vyhráme. Jako ten Hank, ja nechápem, jak môže mať toľko životov. Reálne to je spoustu ľudí ho hejtí. Ale proste on má strašne veľa životov. Má viac životov jak Bibi. A není to hen tým power cube. On by mal aj bez toho, aj kebyže ja som na 11, on to mal aj bez toho. Trošku sa mi laguje Wi-Fi, prepáčte. Ale to tak občas býva. Ok, dúfam, že to vyhráme. Vyhráme to. Musím sa sústrediť, lebo teammate mi umrel. Poď. Poďme. To neviem, či dáme úplne. Ok, respawnne sa mi teampake. Dobre, to dáme. Božím gadget. Vyvoláci. Ok, tretie miesto by som nemal stratiť trofej. Jak to urobil reálne? To Maxka neviem, jak zdrhla. No bohužiaľ jej to vyšlo. Ale druhé miesto nie je zlé. OK. On už má reálne, neviem prečo on offline, ale on chcel dať rank 23. Tak uvidíme, čo napíše. Napísal mi, že aj je točím. A so strihom tak 3-4 hry. Do Dynamajka. Ja sa Mika reálne. Hit. OK, dúfajme, že to dám. Samozrejme dáme, lebo aj on hrá, ale ako Kid je no-skill brawler, s ním je treba vedieť hrať. Ja sa skôr bojím o seba. Miko je ťažší brawler jak Kid. Jako dal Diamond rank, čo sa divím, ja som ho nikdy nedal. A dobre, ja nehrávam ranked, lebo ma to unuďuje do smrti. Jako Miko, ja mám na neho obidve gadgety, obidve star powerky. Gary bohužiaľ nemám všetkých 7 alebo koľko ich je. Neznášam Miko, ja radšej uskočím, lebo on je reálne schopný ma ešte zabiť mňa. Ok, to som nemala asi uskakovať. Teraz mu bude chcieť si dať ako dobrodku. Nevadí. Ja už budem s ním asi hrať. Nebudem hrať iba Mika, ale budem dosť veľa hrať Mika. Čo? Ja neviem ani, čo som povedal reálne. Sorry, ak som povedal nejakú hlúposť. Mne akorát mohli ústa. Odskočím preč. To ševie. Mŕtev. Tak není, bro. Mňa ste o tom garila byť na takú chvíľku. Toto už by som nemal stratiť trofej. Maximálne jednu. Čiže pohode. Použil gadget. Ok, stihol utiecť. Ja sa respawnem. Hneď umerem, jak sa poznám. Ok, stihol som použiť spomalovací gadget. Podľa mňa by mal už byť dávno mŕtev ten Spike. Takže bohužiaľ není mŕtev. Už by som bol na druhom mieste. To nedám. Definitívne. Počkať, on sa stihol nerespawnuť. Yes, on sa stihol respawnuť. Ok, to môžeš ísť do toho. To sa stihnem respawnuť teraz už. Dáme druhé miesto? Nie, nedáme.
Bohužiaľ. Hneď ak umrem, tak umrel on, predpokladám. No jasné. Jak som čakal. No trofej. Aspoň som nič nestratil, ale ten 26 rank by to chcel dať späť. Daj si Lily, čo Bibi. Lily si daj. Okej. Poďme. Okej, vidím, že on vie hodne dobre hrať Lily. Tá Shelly, to čo bolo? Ona mala legendary rank, ale na to som sa nepozeral. Až tak. Ježimaria. Skočil som sa, že je dňa 4. Bohužiaľ to tak nebolo. Toto bude výhra, jasná. To zamykam. Asi nie úplne. Je mŕtva, no jasné. Poď. To nedopadne dobre. To nedopadne vôbec dobre. To je nejaký bug reálne. Však za Lily, keď použil gadgets, tak on to napísal, aké bola mŕtva. Podľa mňa, kebyže chcípne, mal ona aj v hentom. No ja som teraz respawne v podstate. Ak je teraz mŕtva, tak sa respawne hneď. Sranda. Neurobil mi moc veľký problém ten Brock. Ďako hra dosť dobre. Na to, že jeho nemá nejaké extrémne dobré ranky. Hra dosť dobre. Ako ja mám viac trofej ako on maximálne, ale tak on má 20 000 trofej dokopy. Dá Diamond rank. Minimálne druhé miesto, ale to vybojujeme. To dáme prvé. Ja mám 15, čo to ich porezím obidvoch. Vidíš, to je na mieste, samozrejme. Je mŕtvý v úvodzovkách. No. Poďme, ja ich zabijem obidvoch. Hypercharge Ultimate. Yes. Ultimate som povedal. Ja som spovedal Ultimate. Pum. Rozbitie. Prvé miesto. Také si zaslúžim. Možno, že sa napíše, bude končiť, alebo ja neviem. Podľa mňa by sme mohli vyhrať ešte jednu, ale jednu prehrať. Alebo tak nejak. Skrátka, mňa sa celkom tých 799 trofej páči. Aj keď už som mal nejakých 850, 840, 830, neviem. Moc dlho mi to nevydržalo. Dneska, bohužiaľ som grindil s tým youtuberom, lebo on chcel dať Henka na rank 23, čiže úplne dneska nebudem pušovať nikam. To si dám na konci nejaký púč. Ako ja už budeme dosť so strihaním tohto videa, preto veľa netočím a popri tom veľa hrám. Idem z tohto parku radšej preč, lebo tak to poviem, no. Jak to mám povedať? Proste o mnoho ľahšie sa hrá, keď netočíš video. To sa o mnoho ľahšie tryhardí minimálne. To je iba nejaký baza Brock, poď. On podľa mňa použil použil gadget. Som myslel, že je mŕtvý. Chcel som to pre neho nechať, to je taká metúca. Teda majú mŕtev, tak nie je mŕtev. A to Mr. P je mŕtev? Je mŕtev. V rozložnosti je mŕtvý. To bude tretie miesto podľa mňa. Nevie najlepšie hrať týpek. Asi čo mi uflo, asi samotný.
Nevadí, tak to poviem a možno bude končiť, už ja neviem, ale chcel by si dať Silver trojku. Aby som niečo. No pozrime sa. Mám dosť dobrých brawlerov, dosť dobré trofeje. Haló, píše pomaly asi jak moja babka, alebo neviem. Poslal som ti friend request, potom zahrám CS. Tak CS. Aj pre vás CS a dajte odber, pokiaľ ho nemáte. Čau.